Jazdec nemá možnosť ovplyvňovať koňa zo sedla tradičnými pomôckami sedom a holeňou, ale žrebci musia byť riadení len poťažami a hlasom a bičom. Ferry sa usmieva, keby ste videli Salvatora, určite tiež, takže Ferry, povedz niečo, aké to bolo v tom vysokom vzduchu, riedkom nad 185. Tento náš kord je celý o tom, vlastne o tom adrenalíne. Tá fáza letu je úžasná. Keď to poskočí, je to krásny pocit. Ďakujem vám všetkým.